Máš minútku? Vedúci ma poveril kontrolou rebríka. Čo mám s tým robiť, prosím ťa? Vidím, že máš v ruke nejakú pomôcku, kontrolný zoznam alebo checklist, čo je fajn. Pri tom rebríku sa treba zamerať v prvom rade na to, aby sme mali viditeľné a čitateľné označenie toho rebríka, čiže nejaká nálepka od výrobcu, kde je napísaná jeho nosnosť a zásady používania, alebo nejaké zakázané činnosti. Potom jeho pevnosť a stabilita je dôležitá. Či sú kompletné, nepoškodené stupienky, na ktoré stúpame. Takisto kompletnosť a funkčnosť pohyblivých spojov na tom rebríku. Prípadne, ak má zariadenie, ktoré slúži proti jeho rozovretiu pri týchto áčkových rebríkoch, konkrétne tu ho máme v tomto spoji, alebo to bývajú tie také zaisťovacie pásky alebo reťazky, či ich máme, či sú v poriadku, nepoškodené. No a tiež treba venovať pozornosť aj pätkám rebríka, kde sa nachádzajú zaisťovacie zarážky, či sú zase nepoškodené, kompletné, funkčné, alebo v prípade tohto rebríka máme aj stabilizačnú tyč, jej kompletnosť a zase tiež dobrý stav, nepoškodený stav. A toto mám ako často robiť? Najmenej 1-krát za rok. Ďakujem. Prosím.